pomocou ktorou vyberáme raperov, čo schápu. Volá na boisko doktorovi, hlavný štáb prepína. Prosím, a doktorov počúvaj bráko. Zlatých chce vedieť, čo sa deje, nepriateľ sa nám smeje. Skápač, praje pekný deň a požehnanú noc. A druhá člny teraz prevzvane moc. Sme na vrchole, majte sa na pozore, všetci ste v piči, všetci ste na listine, každý je poznačený, vie, čo si zač. Terorista som, vyjebaný spáč, zabíjam traperové nimi vojsko, čekujem priestor, potom rozlopujem mesto. Taký som kokot, tak som to chcel, som res 06, nevíňa svoj cieľ. Žiadny, toto je prevrat, všetky ruky hore, každý žebrák, pôjde veľmi rýchlo dole. Preberáme velenie, nastáva teror, všetkým krátnym raperom dávame enor, to je prevrat. Všetky ruky hore, každý žebrák, pôjde veľmi rýchlo dole. Preberáme velenie, nastáva teror, všetkým krátnym raperom dávame enor, to je prevrat. Sme fanatici z repov, od prvý rozkaz pešiakov, nás nenúti k vetu, len zoznam, likviduje meno za menom, kvázi rapas, pozitne ničím plameňou, mojaš pivo na žacie, odhalí kúsne všetko, viete si všelak prdol, čo žereš, ty te stojím na mostíku, dávam rozkazy, zleva dôvera, môjich podriadených, čaj to porazí, som Chameleo, vidím na všetky strany, a po vojsku poskytujem správy, kurva, tvojím je môj gazdar, chamo, no tak čo si zistil? Nezistil som nič, tu sa už nebojuje mať penis v riči, to sa tu preverie, môže mať aj nič. Ďakujem, neprosím, musíme to zmeniť, ale po vedení, nastáva to teraz, nastane to dnes, nastáva diktatúra, repres 06, som ocenia. Hej. Nič žiadny, a tiež dneska v Srilanku, príďte v Srilanku, jojo, after party. Repres 06. Nabíjam do parlamentu, čistím vedenie, zochovacie sály sa zrazu zdá bezvenie. Podnátrkových chlapci dali všetku moc, asi pretože som vzal šeletu, ako mi pomoc. Koniec SMK, koniec SNS, nastáva diktatúra, repres 06. Jediná povolená strana a traja králi, a nami si proti a tak sa spálili. Res, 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 brakov. Toto je prevrat, všetky ruky hore, každý žebrák, poďme veľmi rýchlo dole. Preberáme velenie, nastáva teror, všetkým krátnym raperom dávame enor, toto je prevrat. Všetky ruky hore, každý žebrák, poďme veľmi rýchlo dole. Preberáme velenie, nastáva teror, všetkým krátnym raperom dávame enor, brakov. Všetci krátni raperi môžu ísť, ale žiadny party track, to je čistá stoka. Nič žiadny zagrancanie a trovačovný a rap, rest. Toto bol prevrat. Kryštálový kľúč 07, je tu niekto? Prvý úder. Raz, dva. Ktoré zľavo. Hej. Toto je prvý úder, prichádza účine, tak čo je? Moja chlapci, ktorí stále idú svoje, tak čo je? Prichádzame po pár rokoch pre nových nové tváre, osvedčeným lednou šave, ako tu Dio Mare práve. Spolu hráme hru, tak ako iný rapas. Jel na nás, či to nebude nás prostý rapas. Nie som ako každý páras, robím všetko hneď a zaraz. Už nám není 12, máme svoje roky. Tie roky poznáme bloky ako vlastné ruky. Preto chceme dávať vlastné zvuky. Preto chceme dávať štreky, nie ako všetci v jednom reci. Máme ambície dávať veci A, B, C až po Z.
čo? Ďalšia zatretená dušo je späť. Môj život od 1 do 5 čistých 6. Tvorím si ho pre seba na vlastnú peč. Žiaden trest, je tu aj tak smola. Rozbitá voda či škola. AKA 3,0. Pochopíš, tak podporíš jedí. Jebať na to nemáš, nemáš auto. Ženy ani drogy, tak čo si bič? Máš aj vlastné názory, tak nie si vlastne nič. Čo to je? Synku, tak to má byť. Musíš byť real, aby si to mohol pokojiť. Asi neviel. Čo si tlačí prsty do ryti, keď sa ti to nepáči, tak ti počúvaj kámoši. Všetci ste takí, ako termity. Ste v CMPčkách, každý rok si vás napálim. Ja vás zapálim a zahodím, lebo svojím si spojím. Lebo tak to u nás je, tak to u nás stále bude. Nič sa nikdy nezmení, tu každý bufet, ty žiješ niekde. Rest! Hej, DJ Anek Khan. Hej brácho, nenechám sa zakopať jak z mojich pachov. Začínam peste mojou vesti a nesadem sa strachom. Nie som žiadny veľký šír, určite si ty, negramotný ty si podobný. Ja chcem byť utekať, ja sa chcem z tohto radu nejako vymykať. Nik ma nevie zlomiť, lebo ako pravý več, že chcem počuť názor, ja sa ho snažím tvoriť. Počúvaj a čo ti hovoríme? O vás sa to byte, my vám slipy vymeníme. A to nie je piča, to je proste fakt, že dneska večer ide kašta, tak môžeš nás vidieť, byť vieme na prst. Nie sme žiadny topless, nechceme visku, keď život daruje, nemáme nič proti tým. Ideme si svoje, za nás nemusia ísť klad. Toto je Repres 2.0 Čestne, spíka samozrejme, cez mikrofón a predne. A každý pako zletne, zvedne ako suchý kvet. My nie sme ako deti, ktoré robia suchý rap. Raz, dva, tri, to je MTH, my dvaja. K tomu DJ z jeho kraja. Trio, ktoré maká, trio, ktoré niekam nejak vtáka. Dvojica, ktorá pochopila, že treba spojiť sa. Prestáva svoj diktát pre každý privát. Prichádza žiad kamarát, toto je syndikát. Toto je LC, je ten DJ. Dva chlapci ako dvakrát MC. A ten sen až po svet. Toto je Repres 2.006 synak. Parta ľudí, ktorá všetko vidí trochu inak. Máme vlastný pohľad, pozerám sa horlivo. Je len otázka času, keď ich vám prídeme. Naživo. DJ Anek Khan. Repres, Lučenec. Skokra. Raz, dva. Dneska sa všetci uvidíme na afterparty v Klimáku. My sa spoločne rozpijeme. Moje posledná vec je... Takže posledný track, toto je... Si tak, toto je v našom meste. Nejako. Asi. Dobre, ľudská. Raz, dva. Môže byť. Toto je kryštálový kľúč. Toto je kapela Rest. Moment, čo je? Ja robím svoj rap pre ľudí z ústavu. Pre hlubých ľudí, ale berem to v pohodu. Nie som ako sopra. Ja to hovoril som 100-krát. Nedem sa do názor, lebo skončíš Ako potrat. na každé koncerty chodíš Ako dement. Spýtaj sa ako potrat, či naštívite Disneyland. Tak vysia si dvojičky. Stejné poličky, stejné spätované mozočky. My sme presný opak. Stačia nám hladky a kopak. Jeden z nás není žiadny šobrak. Stačí nám podklad. To je dobrý základ, aby sme vytvorili Ten najväčší nátlak. Môžeš byť rád, že neskončíš jak bez cida. patočka po boku A úplne bez mena. Keď sa ti nepačíme, daj sa paj. Jeme tvoje názory ako lač v American Pie. Toto je rap, toto nie sú pózy. Nejak buchta, čo má veľké a svoje kozy. Toto je čistá polovičná poézia, ktorá ťa lapí rýchlo ako mestská polícia. Lebo čisto mestská je aj moja pozícia. Žiadna provízia, to čisto mestská produkcia. Palebná kadencia, lepšia ako ABA 47. Žiadna hmopria, ako Esklav 7. Žiadna kapka Koščová. Aj žiadny Miro Jaroš, ešte sa nepoznáme. No tak nalož ma troš. Toto nie sú kolotoči ani pesničky, pre malé detičky, len šláby
staré babičky. Toto je čistý rap, čistá ulica, špinavé boisko. Žiadna kulisa, žiadne veľké mesto, žiadne city, na malé mesto v ich hraniciach. Hrajú pláni repské ability. 06 dnes, toto je Represt. 06 dnes, toto je Represt. 06 dnes, toto je Represt. 06 dnes. Náš rap nenarobí na Slovensku napal. Hovoria kokoti, ktorých som usloval. Moc som nenivý jak piča, ale chalani sa popálili. Takže všetci debili, čo mi neverili. Teraz každý počúva, zrazu každý pozerá. Ako sa táto malá skupina pretiera. Teraz som rest, teraz som rest. 06 syna, tu si pôjdem ďalej, áno presne to. A nikto ma v tom nezastaví, žiadny vyjebaný sprát. Môžeš ísť do piče, ty spoporený kokot. Som zo špinavého juhu, čiže viem, čo je šimové. Ja mesto je presúsané nádherné čaje. Prsty ako melóny a zadky ako broskyne, tak toto je. Ojeby a kroky, bezpečko je v piči. Toto tu chodí. Toto je poezia, ktorá ťa chytí, po ktorej si jak zbytý, to sú čisté výty. Plná garancia kvality, žiadne CBA a ich napúčané šaláty. To je zlatý rap, ktorý má svoje karáty, prosí čistý kvet, po ktorom si zasratý. Skapatý, ako reprezentujem len stopu, po všetky večery a rána, ktoré žijem v roku. My nie sme čaláci ako Janko Dubniši, a toto je špinavý rap. Žiadna detská básnička, toto je špinavý les. Mácia mere bulička, a to noví chlapci znejú ako Timravina studnička. Chápeš malička, určite sa žije, mesto Pelikána sa ďalej pije, toto je MPA 984 07 v roku 06 aj 07 rákov, a toto je Represt. 06 toto je Represt. 06 dnes, toto je Represt. 06 dnes, toto je Represt. 06 dnes. Čo sa tu deje?